Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes tu mám pre vás videonávod na háčkovaný pulover Olivet. Je hrejivý, keďže priadza obsahuje merino vlnu. Merino vlna je príjemnejšia na nosenie ako klasická vlna, čiže ak vás klasická vlna škriabe, siahnite po klbku, ktoré obsahuje merino vlnu. Takýto pulover som už mala na zozname dlho a konečne uzrel svetlo sveta. Pulover Olivet nie len, že je v nádhernej olivovej farbe, ale je doplnený aj o úžasný osmičkový vzor. Skladá sa zo 4 dielov, kde na rukávoch a prednom dieli sa tento vzor krásne vyníma. Háčkovanie tohto pulovra je možno trošku zložité, ale spoločne ho určite zvládnu aj začiatočníci. Budete potrebovať vedieť, ako vytvoriť základné očko, reťazkové očko, krátky stĺpik, polodlhý stĺpik, dlhý stĺpik, dvakrát nahodený dlhý stĺpik a ich variácie. Všetky tieto základné prvky háčkovania nájdete u mňa v zozname Škola háčkovania. Teda, ak si chcete poriadne precvičiť takmer všetky prvky háčkovania, tento pulover je na to skvelým kúskom a super výzvou pre začiatočníkov. V návode háčkujem veľkosť M a rozmery sú nasledovné. Na mojej stránke www.lecrochetmonique.com nájdete viac informácií a aj rozpis na iné veľkosti. Prekliknete sa cez odkaz v popise pod videom. No a mne nezostáva nič iné, len vás pozvať na spoločné háčkovanie. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu od James C. Braid. Je to priadza Chunky s merino vlnou. To znamená, že obsahuje 75% akrylu, 20% jemného polyamidu a 10% merino vlny. Toto je 100-gramové klbko s návinom 150 metrov, odporúčané ihlice háčik 6 mm, čiže priadza. Ďalej budeme potrebovať háčik o veľkosti 6 mm, ďalší háčik o veľkosti 7 mm, nožnice, ihlu na zapracovanie a nejaké značkovače. Ak to všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Začneme zadným dielom. Zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si základné očko. Ideme robiť vlastne spodné lemovanie, alebo teda spodný patent. Budeme potrebovať 11 reťazkových očiek, takže ideme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ideme na prvý riadok. Budeme robiť krátke stĺpiky a urobíme krátky stĺpik do druhého očka od háčika, ale budeme brať zadné očko z reťazky. Čiže reťazku si takto otočíme. Tu máme prvé očko. A ideme sem do druhého očka, urobíme krátky stĺpik. A takisto do ďalšieho očka berieme spodné očko z reťazky. Čiže robíme po jednom krátkom stĺpiku do spodného očka z reťazky a prejdeme si celý riadok. Takže prvý riadok máme hotový. Jedna strana, druhá strana. Máme 10 očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ideme na druhý riadok. Budeme znovu robiť krátke stĺpiky. Jedno reťazkové očko, ktoré slúži len na otočenie, otočím. Ideme robiť krátky stĺpik. Čiže toto očko nepočítame, to bolo len na otočenie a budeme brať teraz len tieto zadné očka. Iba tieto očka. Čiže nepôjdeme cez obidve, ale zoberieme iba zadné očko. Takže ideme do prvého očka krátky stĺpik.
Čiže robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka a berieme len zadné očko. V každom riadku musíme mať 10 očiek. Len zadné očko. 8, 9 a takisto aj posledné 10. Čiže máme už aj druhý riadok hotový. A znovu jedno reťazkové očko otočím. Bude slúžiť len na otočenie a ideme hneď do toho prvého krátkeho stĺpika a berieme len zadné očko a robíme krátke stĺpiky. Znovu 10 krátkych stĺpikov do zadného očka. No a takto budeme pokračovať ďalej. Čiže robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, berieme iba zadné očko. V každom riadku musíme mať 10 očiek. A vždy máme jedno reťazkové očko na otočenie. Takže pokračujeme ďalej a pre túto veľkosť budeme potrebovať 49 riadkov. Takže pokračujeme. Takže mám 49 riadkov hotových. Veľkosť takto na voľno, čiže to ani nenaťahujem, ani nič s tým nerobím. Má približne nejakých 45 cm, takže to do tých 50 cm krásne môžem natiahnuť. Hej, čiže takto voľne to má okolo 45 cm a pekne to môžem do tých 50 až aj viacej, do 53 cm natiahnuť. Takže spodný paten na zadnom dieli máme hotový. Teraz budeme háčkovať. Tu pôjdeme teda robiť už zadný diel, teda tú zadnú časť. Na začiatku jedno reťazkové očko, len na vyrovnanie riadka a budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do boku každého toho riadku. Takže poďme hneď tu. Čiže idem krátky stĺpik. A znovu do ďalšieho tu. Krátky stĺpik. Do priestoru. Sem krátky stĺpik. A robíme po jednom krátkom stĺpiku na kraji vlastne okolo krajného toho krátkeho stĺpika. A keďže máme 49 riadkov, 49, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Áno, 49. 49 riadkov, tak musíme mať aj 49 krátkych stĺpikov. Takže pokračujeme ďalej po jednom krátkom stĺpiku. No a prišli sme na koniec. Čiže máme prvý taký základný riadok, aby sa nám to spevnilo. Prvý riadok hotový. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 46, 47, 48, 49 očiek máme. Teraz si vymením háčik, zoberiem si 7 mm háčik. Na začiatku jedno reťazkové očko. Bude slúžiť len na otočenie a budeme robiť polodlhé stĺpiky do každého očka. Takže nahodím a idem hneď do prvého očka, polodlhý stĺpik. A do ďalšieho očka, polodlhý stĺpik. A takto si prejdeme celý riadok, robíme po jednom polodlhom stĺpiku do každého očka. Takže máme riadok hotový. Ideme na ďalší riadok. Otočím.
Teraz budeme robiť dlhé stĺpiky. Tak, aby sme urobili prvý dlhý stĺpik, môžete použiť začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Ja si sem dám značkovač. Alebo môžete použiť aj 3 reťazkové očka. Ale aby nám to išlo pekne rovno, je lepšie použiť tento začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Ako na začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky nájdete v rubrike Rady a nápady. Takže poďme ďalej. Do ďalšieho očka tiež dlhý stĺpik. No a budeme pokračovať po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. A takto si prejdeme celý riadok. No, prišli sme na koniec aj do posledného očka. Dlhý stĺpik. Tu, kde robíme dlhé stĺpiky, to bude licová strana. Čiže to máme raz, dva, tretí riadok hotový. Ideme na štvrtý riadok. Na začiatku jedno reťazkové očko slúži len na otočenie a budeme robiť krátke stĺpiky, čiže do každého očka po jednom krátkom stĺpiku. Takže robím len krátke stĺpiky v tomto riadku. Aj do posledného očka krátky stĺpik. Takže máme 1, 2, 3, 4. riadok hotový. Toto je opačná strana, toto bude lícová strana. Čiže 4 riadky máme hotové. Ideme na riadok 5. Teraz už začneme opakovať riadky 3 a 4. Čiže budeme striedať stále riadok s dlhými stĺpikmi a riadok s krátkými stĺpikmi. Čiže teraz nasleduje riadok s dlhými stĺpikmi. To znamená na začiatku začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky, alebo si môžete urobiť teda 3 reťazkové očka. A robíme po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Čiže na zadnom dieli nerobíme nejaké špeciálne vzory. Budeme len striedať riadok s dlhými stĺpikmi s riadkom s krátkými stĺpikmi. Takže len pokračujeme ďalej. Dokončíme riadok s dlhými stĺpikmi, ďalej bude nasledovať riadok s krátkými stĺpikmi. Takže robím riadok s dlhými, naspäť sa budeme vracať s krátkými stĺpikmi a zase dlhé stĺpiky, krátke stĺpiky a tak ďalej a tak ďalej. Takže len pokračujeme ďalej. Ak máme 46 riadkov hotových, čiže toto je 46. riadok, krátke stĺpiky, zoberiem si značkovač a do 17. očka vložím značkovač. Ďalej 15 očiek preskočím a vložím značkovač. Takisto na tejto strane musíme mať vlastne v tom 17. očku značkovač. Čiže toto a toto bude plece. Tu budeme mať otvor na krk. Takže 46 riadkov je hotových. Ideme na riadok 47. Na začiatku začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. A robíme po jednom dlhom stĺpiku do každého očka, až prídeme k značkovaču. Takže tu, kde máme značkovač. Ďalej nepokračujeme, jedno reťazkové očko otočíme. Krátky stĺpik do prvého očka a po jednom krátkom stĺpiku do každého očka.
Prišli sme na koniec. Necháme si dlhšiu priadzu na zošitie. Ukončíme. Čiže jedno plece máme hotové. Ideme na druhé plece. To znamená tu, kde máme značkovač. Čiže toto preskočíme. Týchto 15 očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 15 očiek preskočíme a tu vložíme háčik. Napojíme si priadzu. Reťazkové očko. A pokračujeme ďalej s dlhými stĺpikmi, to znamená na začiatku začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. A robíme po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Tento koniec si môžeme hneď zaháčkovať. Prídeme na koniec. Jedno reťazkové očko slúži len na otočenie. Otočím a robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. No, prídeme na koniec. Nechám si trošku dlhšiu priadzu na zošitie. Ukončíme. Takže mám už aj druhé plece a tým pádom mám celý zadný diel hotový. Takže máme zadný diel. Ideme si robiť predný diel. Predný diel začíname robiť presne takisto, ako sme robili zadný diel, čiže na začiatku 11 reťazkových očiek a budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, čiže budeme mať 10 očiek, robíme krátke stĺpiky do zadných očiek a spravíme si 49 riadkov. Prídeme na koniec, znovu jedno reťazkové očko a pôjde prvý riadok s krátkými stĺpikmi, druhý riadok s polodlhými stĺpikmi, tretí riadok dlhé stĺpiky, štvrtý riadok krátke stĺpiky. Čiže toto je základ presne taký istý, ako sme robili aj na zadnom dieli. Ideme na 5. riadok a už tu od 5. riadku budeme si robiť vzor. Takže samozrejme, toto robíme 6 mm háčikom. Tu už vlastne, kde máme podlodlhé stĺpiky, už robíme so 7 mm háčikom. Čiže presne takisto ako zadný diel. Na začiatku teda ideme na riadok 5, začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Do nasledujúcich dvoch očiek po jednom dlhom stĺpiku. Teraz budeme robiť takú slzičku. A čiže tu máme 1, 2, 3 očka, 1, 2, 3. Tu, kde máme dlhé stĺpiky, nie v tom riadku s krátkými, ale tu predchádzajú o 2 riadky nižšie. Čiže tu okolo tohto dlhého stĺpika, to je 1, 2, 3, štvrtý dlhý stĺpik, budeme robiť slzičku. Nahodím, idem okolo dlhého stĺpika, zoberiem priadzu, vytiahnem hore na výšku dlhého stĺpika. Nahodím, idem ešte raz okolo toho dlhého stĺpika, zoberiem priadzu a vytiahnem hore. Na háčiku mám 5 očiek. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez prvé 4 očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez 2 očka. Teraz tu toto jedno očko vynecháme do nasledujúcich 2 očiek po jednom dlhom stĺpiku. 1 a ešte 1. Čiže spravili sme si takúto slzičku. Tie slzičky vlastne budeme pokračovať hore a kľudne si môžete dať sem značkovač, aby ste sa nepomýlili, že vlastne ktoré očko to
budeme robiť. Ale nemali by sme sa už pomýliť. Takže takto. Takže ideme robiť teraz dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Tieto dva dlhé stĺpiky sú vlastne tieto, čo sme tu robili, čiže tie preskočím. Teraz preskočím ďalšie 3 dlhé stĺpiky, tieto 3, a okolo tohto ďalšieho urobíme dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Čiže robíme predný dvakrát nahodený dlhý stĺpik o 2 riadky nižšie. Cez 2, cez 2, cez 2 očka a do ďalšieho takisto, alebo vlastne okolo ďalšieho dlhého stĺpika tiež dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Cez 2, cez 2 a cez 2. Teraz z tejto strany, tu máme tie krátke stĺpiky, 2 očka tu preskočím a do tohto ďalšieho urobíme dlhý stĺpik. Dlhý stĺpik. A teraz sa idem vrátiť naspäť. Idem dvakrát nahodený dlhý stĺpik, čiže predný. A tu máme tie 1, 2, 3, čo sme preskakovali. Tak do tohto prvého. Tu máme slzičku, tieto 2 dlhé stĺpiky preskočíme a tu okolo tohto ďalšieho dlhého stĺpika. Ide dvakrát nahodený dlhý stĺpik. 1, 2. Cez 2. Cez 2. A ešte raz cez 2 očka a ešte jeden dvakrát nahodený dlhý stĺpik okolo ďalšieho dlhého stĺpika. Tu. Cez 2, cez 2 a cez 2 očka. Teraz, tu sme mali ten dlhý stĺpik, jedno očko, druhého očko preskočím do ďalších 2 očiek po jednom dlhom stĺpiku. Jeden dlhý stĺpik, druhý dlhý stĺpik. Čiže takto sme si prekrížili dvakrát nahodené dlhé stĺpiky a ideme urobiť takúto istú slzičku. To znamená, tieto 2 dlhé stĺpiky preskočíme a okolo tohto ďalšieho ideme robiť slzičku. Čiže nahodím, prevlečiem, vytiahnem hore, nahodím, prevlečiem, vytiahnem, zoberiem priazu, prevlečiem cez prvé 4 očka a zoberiem priazu, prevlečiem cez 2 očka. Tu vzadu toto jedno očko preskočíme a ďalej budeme pokračovať po jednom dlhom stĺpiku do každého očka, až prídeme vlastne na koniec. Takže takto nám zatiaľ vyzerá ten 5. riadok a je to vlastne prvý riadok, kde začíname robiť vzor. Vzor sa ťahá teda po jednej strane, po ľavej strane ho budeme ťahať. Takže takto pokračujeme ďalej po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Tu si môžeme dať tiež ten značkovač, že sme tu robili slzičku. Takže pokračujeme. No a prišli sme na koniec. Jedno reťazkové očko slúži len na otočenie. Otočím. Pokračujeme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, až prídeme vlastne k značkovaču. Prídeme ku vzoru. Čiže to je riadok 6. Prišli sme k značkovaču, tu kde máme značkovač, spravíme krátky stĺpik. Môžem si vlastne ten značkovač prehodiť. To len pre takú vlastnú orientáciu. Ďalej do ďalších 2 očiek po jednom krátkom stĺpiku. A prišli sme sem, tu kde sme krížili. Tu keď sa pozriete, vidíte, takéto veľké diery vám tu zostali. Aj z tejto strany. Tu sú také veľké diery. Takže aby sme tam nemali také veľké diery, tak si urobíme. Nahodím. Vložím háčik sem do tohto krátkeho stĺpika o 2 riadky nižšie, čiže prevlečiem cez prvé 2 očka. Na háčiku mám 2 očka. Pozor,
Teraz vložím háčik do toho dvakrát nahodeného dlhého stĺpika, prevlečiem, na háčiku mám 3 očka a prevlečiem cez 3 očka. To znamená, ako keby sme spravili dlhý a krátky stĺpik spolu. A znovu takisto do ďalšieho očka. Čiže idem o 2 riadky nižšie do toho krátkeho stĺpika, prevlečiem cez 2 očka. Na háčiku mám 2 očka a ideme tu, jak máme ten dvakrát nahodený dlhý stĺpik, vložím háčik, prevlečiem a prevlečiem cez všetky 3 očka. Do ďalšieho očka, tu sme mali dlhý stĺpik, urobíme krátky stĺpik. A tu máme takisto 2 očka z riadku s krátkými stĺpikmi a tu máme 2 očka, tie dvakrát nahodené dlhé stĺpiky. Takže idem, nahodím, vložím háčik tu, kde máme krátky stĺpik, prevlečiem cez 2 očka. Teraz vložím háčik do toho prvého dvakrát nahodeného dlhého stĺpika, prevlečiem cez všetky 3 očka. A takisto do ďalšieho. Nahodím, idem do krátkeho stĺpika, prevlečiem cez 2 očka a idem do dvakrát nahodeného stĺpika, prevlečiem cez všetky 3 očka. Čiže tým pádom sme si vlastne zapchali tie dierky, aby sme ich tam také veľké nemali. No a pokračujeme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Takisto tu, kde máme značkovač, prevlečiem hore vyššie, premiestnime značkovač a pokračujeme. Takže máme 6. riadok hotový. Takto nám to vyzerá z prednej strany. Ideme na 7. riadok. Na začiatku začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Do ďalších 2 očiek po jednom dlhom stĺpiku. 1. A tu vidím, že mám značkovať, to znamená, že ideme robiť slzičku. A nahodím a idem okolo slzičky tu. Čiže nejdem sem na vrch ani okolo krátkych stĺpikov, ale tu, jak sme mali tú slzičku, ten priestor, jak tu máme. Prevlečiem, vytiahnem, nahodím okolo tej istej slzičky, prevlečiem, vytiahnem, prevlečiem cez 4 očka a prevlečiem cez 2 očka. Môžem si vložiť značkovač naspäť. Tu vzadu ten krátky stĺpik preskočíme do ďalších 2 očiek po jednom dlhom stĺpiku. 1. Čiže už mám takto 2 slzičky nad sebou. A ideme, tu máme tie dvakrát nahodené dlhé stĺpiky. Teraz nebudeme krížiť, ale urobíme dvakrát nahodený dlhý stĺpik okolo dvakrát nahodeného dlhého stĺpika. Čiže tu. Takisto dvakrát nahodený dlhý stĺpik okolo ďalšieho dvakrát nahodeného dlhého stĺpika. Predný dvakrát nahodený dlhý stĺpik robíme. Teraz z tejto zadnej strany, tu máme krátke stĺpiky. 2 očka preskočím do ďalšieho očka dlhý stĺpik. A znovu dvakrát nahodené dlhý stĺpiky okolo týchto 2. Čiže idem okolo prvého. A dvakrát nahodený dlhý stĺpik okolo ďalšieho. Cez 2. Cez 2 a cez 2. A znovu tieto 2 očka preskočím a do ďalších 2 očiek po jednom dlhom stĺpiku. A mám tu značkovač, to znamená, ideme robiť slzičku. Takže nahodím, idem okolo slzičky, prevlečiem, vytiahnem, nahodím, okolo slzičky, prevlečiem, vytiahnem, prevlečiem cez 4 očka, prevlečiem cez 2 očka. Tu jeden krátky stĺpik preskočím a ideme po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Môžem si vrátiť naspäť značkovač, tu kde máme slzičku. A pokračujeme po jednom dlhom stĺpiku. Takto nám vyzerá vlastne 7. riadok. No a pokračujeme ďalej po jednom dlhom stĺpiku. Prídeme na koniec
jedno reťazkové očko otočíme a vrátime sa naspäť po jednom krátkom stĺpiku, až prídeme vlastne k značkovaču. Takže dokončíme 7. riadok a začneme si vlastne 8. riadok, až prídeme ku vzoru. No a máme tu značkovač, čiže robím ten 8. riadok, mám krátke stĺpiky, prišli sme k značkovaču, tu kde máme značkovač, krátky stĺpik, premiestnime značkovač do nasledujúcich dvoch očiek po jednom krátkom stĺpiku a teraz pozor, znovu ideme vlastne robiť ten dlhý a krátky stĺpik cez 2 riadky. Takže takto nám to vyzerá. Tu máme 1, tu máme druhé očko, to sú tie krátke stĺpiky a tu máme jedno, druhé očko, dvakrát nahodených dlhých stĺpikov. Takže idem, nahodím, idem do tohto prvého očka, prevlečiem, cez 2 očka prevlečiem a teraz ideme do toho dvakrát nahodeného dlhého stĺpika, vložím, prevlečiem cez 3 očka a takisto do ďalšieho. Idem pomaly. Prevlečiem cez 2 očka a tu hore prevlečiem cez 3 očka. Do ďalšieho očka tu máme dlhý stĺpik, pôjde krátky stĺpik a takisto urobíme aj tu. Tak toto pekne vidieť. Jedno očko, druhé očko, jedno očko, druhé očko a tu ideme. Začneme, ako keby sme išli robiť dlhý stĺpik. Prevlečiem cez 2 očka a tu ako keby sme išli robiť krátky stĺpik. Vložím, prevlečiem cez 3 očka. Takisto do ďalšieho. Vložím, prevlečiem cez 2 očka. Vložím, prevlečiem cez 3 očka. Pokračujeme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, až prídeme na koniec. Značkovač premiestním a pokračujem ďalej. No, prišli sme na koniec. Čiže to bol 2, 4, 6, 8 riadok hotový, čiže takto nám to vyzerá. Teraz ideme na riadok 9 a 9. riadok budeme vlastne opakovať 7. riadok. To znamená na začiatku. Začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Do ďalších dvoch očiek po jednom dlhom stĺpiku. Ideme robiť slzičku. Nahodím okolo, vytiahnem, nahodím okolo, vytiahnem, prevlečiem cez 4, cez 2. Toto očko, kde máme značkovač, preskočím do ďalších dvoch očiek po jednom dlhom stĺpiku. Značkovač si premiestním. Čiže máme teraz jeden dlhý stĺpik, druhý dlhý stĺpik. A ideme dvakrát nahodený dlhý stĺpik okolo dvakrát nahodeného dlhého stĺpika. A dvakrát nahodený dlhý stĺpik okolo ďalšieho dvakrát nahodeného dlhého stĺpika. 2 očka preskočím do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Dvakrát nahodený dlhý stĺpik okolo dvakrát nahodeného dlhého stĺpika. Dvakrát nahodený dlhý stĺpik okolo dvakrát nahodeného dlhého stĺpika. 2 očka preskočím do ďalších dvoch očiek po jednom dlhom stĺpiku. 1, 1. Máme tu značkovač, to znamená, ideme robiť slzičku. Nahodím okolo, vytiahnem, nahodím okolo, vytiahnem, prevlečiem cez 4 očka, prevlečiem cez 2 očka. Vrátim naspäť značkovač. Očko preskočíme a pokračujeme po jednom dlhom stĺpiku, až prídeme na koniec. Prídeme na koniec, jedno reťazkové očko otočíme. Robíme potom po jednom krátkom stĺpiku do každého očka, až prídeme zase k značkovaču. Takže dokončím 2, 4, 6, 8, 9. riadok a 10. riadok je s krátkými stĺpikmi. No a prišli sme k značkovaču, robíme 10. riadok, tu kde máme značkovač, krátky stĺpik. Premiestním si ho.
do 2 očiek po jednom krátkom stĺpiku. A znovu tu máme tú medzeru, ten priestor, čiže takéto diery veľké tu máme a ideme si ich zapchať, ideme si ich zahačkovať. To znamená, nahodím, idem do tohto prvého krátkeho stĺpika, z riadku 8, prevlečiem cez 2 očka a ideme naspäť sem, kde sme mali dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Prevlečiem cez 3 očka a takisto ďalej. Nahodím, prevlečiem cez 2 očka a idem do dvakrát nahodeného dlhého stĺpika. Prevlečiem cez 3 očka do ďalšieho očka krátky stĺpik a takisto do nasledujúcich 2 očiek idem. Robím tento a tento, čiže jeden dlhý stĺpik nedokončím a tu spravím vlastne krátky, prevlečiem a do ďalšieho dlhý nedokončím a sem krátky dokončím a po jednom krátkom stĺpiku až prídeme na koniec. Tu si značkovač premiestnime. Pokračujeme. Takže máme 10. riadok hotový. Ideme na riadok 11. Na začiatku. Začiatočný dlhý stĺpik. Bez reťazky. Do ďalších 2 očiek po jednom dlhom stĺpiku. 1, 2. Máme tu značkovač, to znamená, ideme robiť slzičku. Takže nahodím a idem okolo. Prevlečiem, vytiahnem. Znovu nahodím, prevlečiem, vytiahnem. Cez 4 očka, cez 2 očka. Premiestním si značkovač. Do nasledujúcich 2 očiek po jednom dlhom stĺpiku, čiže toto očko preskočíme. Dlhý stĺpik. A pozor, ideme krížiť. Ideme krížiť presne takisto, ako sme krížili tu. Takže ideme sem. Dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Okolo tohto. Dvakrát nahodeného dlhého stĺpika. Cez 2. Dvakrát nahodený dlhý stĺpik okolo ďalšieho. Dvakrát nahodeného dlhého stĺpika. Tu, z tejto strany, tu máme krátke stĺpiky. Jedno očko preskočím, druhé očko preskočím, do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Čiže zatiaľ takto. A teraz ideme tieto dvakrát nahodené dlhé stĺpiky, čiže dvakrát nahodený dlhý stĺpik okolo prvého, dvakrát nahodeného dlhého stĺpika, cez 2 a dvakrát nahodený dlhý stĺpik okolo ďalšieho. Cez 2 a cez 2. Tu sme mali dlhý stĺpik, jedno očko druhého. A tu som sa pomýlila, som preskočila až 3 očka. Potom, že čo mi nevyšlo? Tu mám jedno očko, preskočím druhé, do tohto ďalšieho dlhý stĺpik. Raz, dva, tu. Tak, lebo tu mi musia ostať 4 očka, pokiaľ prídem k značkovaču. A idem teda ešte raz dvakrát nahodený stĺpik okolo prvého, dvakrát nahodeného dlhého stĺpika, cez 2, dvakrát nahodený stĺpik okolo ďalšieho, dvakrát nahodeného dlhého stĺpika. A teraz tu jedno očko, druhé očko preskočím, do ďalších 2 očiek po jednom dlhom stĺpiku. Čiže takto sa nám zase skrížili. Ono to po fixácii potom, keď si to budete fixovať, pomocou mokrej fixácie, treba si to takto pekne uložiť, aby sa vám to vysušilo, aby to držalo tvar. To, že sa vám to teraz bude takto spájať, to vôbec nevadí. A ideme robiť slzičku. Takže idem jedenkrát, vytiahnem, druhýkrát vytiahnem cez 4 očka, cez 2 očka, premiestním si značkovač. No a pokračujeme ďalej po jednom dlhom stĺpiku do každého očka.
nezabudnúť toto očko preskočíme a ideme do ďalšieho. Takže pokračujeme. Čiže to máme 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11. riadok. Dokončíme po jednom dlhom stĺpiku. 12. riadok zase začneme s krátkými stĺpikmi, až prídeme vlastne k značkovaču. Takže vidíme sa v 12. riadku. No a teda robím 12. riadok a len pokračujeme ďalej, ako sme robili aj predtým. Každý párny riadok robíme rovnako. No a tu si nezabudneme vlastne tie vzniknuté otvory, tie diery upchávať s tým dlhým stĺpikom a s krátkým. To je tu sme. A znovu dlhý a krátky. Do ďalšieho krátky stĺpik a znovu dlhý a krátky. Do ďalšieho dlhý a krátky. A pokračujeme po jednom krátkom stĺpiku, až prídeme na koniec. Takže máme aj 12. riadok hotový, takto nám to vyzerá. Ďalej už budeme len opakovať. Čiže to sme mali 1, 2, 3, 4. Vlastne od 5. riadku až po ten 12. riadok túto časť budeme stále len vlastne opakovať. Čiže pôjdeme, dúfam, že dobre hovorím, dlhý stĺpik nie, tu bol. Čiže tu sme mali krátky polodlhý, to bol 3., 4. od 5. riadku. 5. sme krížili, 6. boli krátke stĺpiky, tak ideme tu od 7. tu sme robili rovno, lebo teraz pôjdeme 2 riadky, vlastne pôjdu dvakrát nahodené dlhé stĺpiky rovno. Takže od 7, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 6 riadkov budeme vlastne stále len opakovať. Čiže máme tu na začiatku 3 dlhé stĺpiky, slzičku, 2 dlhé stĺpiky. Potom tu máme tie dvakrát nahodené dlhé stĺpiky. Máme 2, 1 dlhý stĺpik, 2 dvakrát nahodené dlhé stĺpiky, 2 dlhé stĺpiky, slzičku a pokračujeme ďalej. Naspäť, keď sa vraciame, robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka a nezabudnú tu z druhej strany si vlastne tie dierky, ktoré sme vytvárali, si ich vlastne zapchať tým dlhým a krátkým stĺpikom spolu. Takže len pokračujeme ďalej a opakujeme riadky 7 až 12. Takže predný diel, tu som robila 1, 2, 3, 4, 5, 6 krát som vlastne krížila, ale mám hotových 40 riadkov a teraz si zase ideme urobiť vlastne výstrih a označiť si plecia, čiže takisto ako na zadnom dieli do 17. očka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Takisto z druhej strany 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Pozriem, či mi ostalo tých 15 očiek medzi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Takže do 17. očka vložím značkovať, 15 očiek preskočím a takisto z druhej strany vlastne mám v tom 17. očku značkovač. Takže, no a ideme ďalej pokračovať. Čiže mám 40 riadkov hotových a budeme pokračovať, čiže budeme robiť toto plece a urobíme tých 48 riadkov. Čiže takisto ako sme robili na zadnom dieli, akurát, že tu na teraz, na tomto prednom dieli, na tejto strane robíme vzor. Takže ideme. 2.
3, 2, preskočím. 2, dobre, mám 1, 2, teraz vlastne krížim. Tri. Raz, dva, tri. Jedno, druhé očko preskočím. Dlhý stĺpik a idem prekrížiť naspäť. Čiže normálne len pokračujeme so vzorom. A tu urobíme teda 1, 2, 3 dlhé stĺpiky. Čiže robím len po ten značkovač. A normálne len jedno reťazkové očko otočím a ideme teraz naspäť. A robíme po jednom krátkom stĺpiku. Tu samozrejme nezabudnúť si vlastne zapchať tú dieru. Čiže normálne len pokračujeme ďalej so vzorom, čiže robíme si najskôr jedno plece a urobíme tých 48 riadkov, tak aby sme mali rovnako, ako sme mali aj na zadnom dieli. Čiže normálne len pokračujeme. Čiže ďalej so vzorom a potom, keď budeme mať hotovú, tu si nadpojíme priadzu a prakticky tiež len pokračujeme ďalej, kde striedame dlhé stĺpiky a krátke stĺpiky. A takisto urobíme 48 riadkov. Potom ukončíme. Čiže urobíme si plecia. Takže mám 48 riadkov. Čiže tu sme mali 40, 42, 44, 46, 48. Prídem na koniec, nechám si trošku dlhšiu priadzu znovu, ak bude treba na zošitie. A ukončím. Takže jedno pleco hotové. Čiže ešte raz som prekrížila. Mám a ideme teda druhé plece urobiť. Nadpojíme si priadzu tu, kde máme značkovač. Základné očko. Prevlečím reťazkové očko a urobím začiatočný dlhý stĺpik. No a pokračujeme normálne ďalej s dlhými stĺpikmi. Toto si môžeme hneď zaháčkovať. A takisto teda pokračujeme, striedame riadky, dlhý stĺpik a krátky stĺpik na tejto strane a po 48. riadku ukončíme. Takže len pokračujeme ďalej.
tiež mám tých 8 riadkov hotových, čiže mali sme 40, 42, 44, 46, 48. Prejdeme na koniec, znovu si nechám dlhšiu priadzu, ukončím. Takže mám už aj druhé plece hotové. Čiže máme zadný diel hotový, máme predný diel hotový a poďme teraz na rukávy. Takže ideme si spraviť rukáv. Začíname rovnakým spôsobom patent, ako sme začínali na prednom alebo zadnom dieli. Čiže na začiatku máme 11 reťazkových očiek, robíme krátke stĺpiky do každého očka. V každom riadku máme 10 očiek a robíme iba do zadných očiek. Čo sa týka rukáva na patentu, potrebujeme 25 riadkov. Čiže 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25 riadkov. Ideme teda na prvý riadok, bude presne taký istý ako na zadnom alebo prednom dieli, čiže ideme robiť krátke stĺpiky. Jedno reťazkové očko, ktoré slúži len na vyvýšenie riadku a robíme vlastne okolo týchto krajných krátkych stĺpikov po jednom krátkom stĺpiku. Čiže máme 25 riadkov, musíme mať 25 krátkych stĺpikov. Čiže robím po jednom krátkom stĺpiku okolo každého krajného krátkeho stĺpika. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Teraz vymením háčik, zoberiem si 7 mm háčik. Ideme na druhý riadok a druhý riadok robíme polodlhé stĺpiky. Čiže takisto ako sme robili na prednom alebo zadnom dieli. Jedno reťazkové očko slúži len na otočenie a robím po jednom polodlhom stĺpiku do každého očka. Takže tento základ mám hotový, toto je lícová strana. Základ mám hotový, taký istý je, ako sme robili na prednom alebo na zadnom dieli. No a ideme teraz pokračovať ďalej, ideme si robiť samotný rukáv a už bude nasledovať vzor. A prvý riadok bude vlastne z dlhých stĺpikov. Takže na začiatku začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. A robím po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Takže máme tretí riadok hotový. Máme 25 očiek. Od ďalšieho riadku začíname priberať a teda začíname si rozširovať rukáv a budeme rozširovať rukáv iba v riadkoch s krátkými stĺpikmi. A to znamená, že urobíme jedno reťazkové očko, otočím a do prvého očka dáme dva krátke stĺpiky. Jeden a ešte jeden. Čiže v prvom očku máme dva krátke stĺpiky, rozširujeme. Ďalej pokračujeme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. No a prišli sme na koniec, máme posledný krátky stĺpik, čiže do posledného očka krátky stĺpik a ešte jeden krátky stĺpik do toho istého očka. Čiže na začiatku máme dva krátke stĺpiky, aj na konci máme dva krátke stĺpiky. Čiže mali sme 25 očiek, máme o 2 očka viac, teraz máme v tomto riadku 27 očiek. Ideme na riadok 5. Na začiatku. Začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky.
čiže v tomto riadku nejdeme rozširovať, budeme rozširovať iba v riadkoch s krátkými stĺpikmi a urobíme ešte do 7 očiek po jednom dlhom stĺpiku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Teraz pozor. Ideme si urobiť tú slzičku a budeme ju robiť okolo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Čiže týchto 7 prvých dlhých stĺpikov preskočíme okolo tohto ďalšieho dlhého stĺpika. Čiže aby nám to tak pekne vyšlo, že práve teraz máme ísť robiť slzičku. Takže z tohto tretieho riadku 7 dlhých stĺpikov preskočíme, urobíme slzičku, 1, 2, môžem si sem dať značkovač, aby som vedela, kde budem tú slzičku robiť. Teraz očko preskočíme do ďalších 2 očiek po jednom dlhom stĺpiku. Čiže to sú tieto dve z tohto riadku tretieho. Teraz raz, 2, 3 očka preskočíme a ideme 2-krát nahodený dlhý stĺpik, aby sme mali jednoduchšie počítanie. Tu máme slzičku a ideme 1, 2, 3, 4, 5 očiek preskočím a idem tu okolo. Čiže takisto, ako sme robili vzor na prednom dieli. Cez 2, cez 2, cez 2, 2-krát nahodený dlhý stĺpik, cez 2, cez 2, cez 2. Tu zo zadu 2 očka preskočím, do ďalšieho ide dlhý stĺpik a zase krížime zase naspäť. Tu máme ten jeden dlhý stĺpik, raz, 2, čiže idem sem. Čiže by presne to isté, ako som robila vlastne na prednom dieli. 2. Znovu 2 očka preskočím do ďalších 2 očiek po jednom dlhom stĺpiku. 1, 1. Teraz pozor, tieto 2 očka preskočíme a ideme robiť tú slzičku, čiže idem 1, 2. Takisto si môžem vložiť značkovač, keďže sa nám bude rukav rozširovať, aby sme sa nestratili. Očko preskočíme a do 8 očiek urobíme po jednom dlhom stĺpiku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže máme 1, 2, 3, 4, 5. riadok hotový. Tu máme 8 dlhých stĺpikov, slzička, 2 dlhé stĺpiky, tu tých 5 očiek krížime, medzi tým máme 1 dlhý stĺpik, čiže 2, 1 a 2, 2 dlhé stĺpiky, slzička a znovu 8 dlhých stĺpikov. Čiže tu máme 8, tu máme 8 a v strede budeme ťahať vzor. Ideme na ďalší riadok. Keďže nasleduje riadok s krátkými stĺpikmi, takže jednoreťazkové očko otočím a do prvého očka pôjdu 2 krátke stĺpiky, lebo rozširujeme. No a pokračujeme ďalej po jednom krátkom stĺpiku. Pozor, značkovať si premiestnite, čiže o riadok vyššie. Nezabudneme pozapchávať dierky. Takisto premiestnime značkovač.
dokončím riadok. A tu na konci pozor, do posledného očka pôjdu 2 krátke stĺpiky, lebo rozširujeme 1 a ešte 1 krátky stĺpik. Čiže mali sme 27 očiek, o 2 očka sme zase rozšírili, takže máme v ďalšom riadku máme 29 očiek. Ideme na ďalší riadok, to je riadok 2, 4, 6, 7. Začiatočný dlhý stĺpik. Pokračujeme po jednom dlhom stĺpiku, až prídeme k značkovaču. No a tu, ako máme značkovač, robíme slzičku. 1, 2, prevlečiem, vrátim naspäť značkovač, aby sme sa nepomýlili. Očko preskočím, 2 dlhé stĺpiky a ideme 2-krát nahodený dlhý stĺpik, 2-krát nahodený dlhý stĺpik. 2 očka preskočím do ďalšieho, dlhý stĺpik a znovu 2-krát nahodený dlhý stĺpik. 1 do okolo ďalšieho, 2-krát nahodený dlhý stĺpik. 2 očka preskočím do 2 očiek po jednom dlhom stĺpiku a znovu tu máme značkovač, čiže znovu si urobíme slzičku. Raz, 2, prevlečiem, vrátim naspäť značkovač, očko preskočím a ideme po jednom dlhom stĺpiku do každého očka, až prídeme na koniec. Takže máme, to bol 7. 2, 4, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, áno, 7. riadok máme hotový. Čiže takto nám to vyzerá, pekne sa nám to začína rozširovať. Ďalej budeme pokračovať rovnakým spôsobom. Čiže zapamätáme si, na začiatku a na konci každého riadku s krátkými stĺpikmi dávame 2 krátke stĺpiky, čiže rozširujeme na jednej aj na druhej strane o 1 očko. Čiže v každom riadku sa nám navyšuje počet očiek o 2 očka. V každom tom riadku s krátkými stĺpikmi sa nám navyšuje počet očiek o 2 očka. Tak, dobre som povedala. Vzor robíme normálne tak, ako sme robili vlastne na tom prednom dieli a pokračujeme ďalej. A budeme rozširovať buď teda podľa potreby, alebo ja som rozširovala 10 krát, čiže teraz som zatiaľ rozšírila 2 krát, ešte 8 krát rozšírim v tých riadkoch s krátkými stĺpikmi. Čiže posledné rozšírenie bude mať v riadku 22. Musí mať 47 očiek. Čiže pokračujeme ďalej, rozšírujem 10 krát. 2 krát som rozšírila, ešte 8 krát rozšírim. Čiže začínali sme v 4. riadku, 10 krát, keď ešte rozšírim, takže v 22. riadku by sme mali mať 47 očiek. Takže pokračujeme ďalej, rozširujeme v riadkoch s krátkými stĺpikmi, nezabúdame na vzor, slzičku si robíme tu, kde máme značkovače, aby sme sa nepomýlili. Takže pokračujeme. Idem na ďalší riadok, riadok s krátkými stĺpikmi a do prvého očka teda 2 krátke stĺpiky. A takisto potom aj do posledného očka 2 krátke stĺpiky. Nezabudnúť pozapchávať dierky v tomto riadku. Takže pokračujeme ďalej a vidíme sa na konci 22. riadku. Takže 10 krát som pribrala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Čiže tu v 22. riadku som
pribrala posledný krát, mám 23 riadkov hotových. Teraz v tomto 23. riadku mám 45 očiek. Týchto 45 očiek budeme mať ďalej stále rovnako, čiže ďalej už nebudeme rozširovať, nebudeme priberať, ale budeme robiť normálne len krátky stĺpik do každého očka. Čiže jedno reťazkové očko otočím a urobím do prvého očka krátky stĺpik. Čiže už nerozširujeme, robíme len normálne ďalej. Toto je riadok 24. A bez rozširovania urobíme ďalších teda 15 riadkov dohromady, aby sme mali 38 riadkov. V každom riadku už teraz musíme mať 45 očiek. Takže pokračujeme ďalej a vidíme sa teda na konci 38. riadka. Čiže odteraz už nepridávame očka v riadkoch s krátkými stĺpikmi. Len pokračujeme rovno ďalej. Takže potiaľto sme pridávali, čiže 10 krát sme pribrali, v 22. riadku sme posledný krát priberali a ďalej sme urobili tých 15 riadkov, čiže 23 riadkov plus 15 riadkov máme dohromady 38 riadkov. Prídeme na koniec, končíme riadkom s krátkými stĺpikmi, prídeme na koniec, ukončíme. Necháme si dlhšiu priadzu na zošitie. Rovnakým spôsobom si urobíme aj druhý rukav. Takže všetky 4 časti máme hotové, predný, zadný aj 2 rukávy. Ideme si to zošiť. Začneme tým, že si najskôr zošijeme plecia. Zošívame z vnútornej strany, čiže z opaku. Licová strana, nie, z vnútornej strany. A zoberiem si túto nitku, ktorú som si tu nechala a zošijem plecia pekne očko po očku a beriem iba toto predné očko. Čiže len si pekne plecia zošijem. Priadzu nestriháme, necháme si priadzu na prišitie potom rukáva, čiže jedno plece mám, toto je opačná strana, takto nám to vyzerá z licovej strany. Rovnakým spôsobom si prišijeme aj druhé plece. Tiež z vnútornej strany. Očko po očku a berieme iba predné očko. Plecia máme zošité, ideme si prišiť rukáv. Tu vlastne, kde máme stred rukáva, tu, kde máme dlhý stĺpik, tu máme hore krátky stĺpik, to budeme prišívať do priestoru tu, kde sme vlastne zošívali, čiže sem, do toho zošitého. Teraz na tejto strane máme 21 očiek, na tejto strane máme 21 očiek. Budeme zošívať do krátkych a dlhých stĺpikov, krajných, a tu do týchto krátkych očiek. Čiže keď tu mám 21, idem si odrátať do riadka s krátkym stĺpikom pôjde jedno očko z rukáva, do riadka s dlhými stĺpikmi pôjdu 2 očka. Čiže tu mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Čiže sem si dám značkovač. To znamená, že mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 riadok vlastne od vrchu, 7 riadok spodok dlhého stĺpika a takisto aj na druhú stranu. Idem do 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, čiže na spodok krajného dlhého stĺpika si dám značkovač. Čiže môžem si to vlastne aj spojiť s tými krajnými očkami.
taktiež ideme zošívať nie z licovej strany, ale z opačnej, z rubovej strany. Použijeme nitky, ktoré sme si tu nechali. Ja začnem pekne od stredu. A ideme sem, teda tu, jak sme vlastne zošívali a toto očko. A idem cez obidve očka. Teraz tu mám krajný do ďalšieho očka. Čiže pekne rovnomerne si to zošijeme. Tu máme krajný dlhý stĺpik a idem jedno očko. A okolo ešte toho krajného pôjde aj druhé očko. Tu z rukáva ideme cez obidve očka. A zase mám krajný krátky stĺpik do očka. A máme dlhý stĺpik a cez dve očka. Takže prišijeme si aj rukáv. Posledné očko. Ja si tu znovu nechám nitku, lebo budem zase pokračovať na zošitie ďalej a takisto si zošijeme aj druhú stranu rukáva. Ak mám málo priadze, nadpojím si. Ako nadpojiť priadzu nájdete v rubrike Rady a nápady. Taktiež priadzu nestriháme, lebo budeme pokračovať ďalej. Tiež budeme pokračovať ďalej z opačnej strany, čiže teraz si to tu v pleci zohneme. A budeme zase zošívať bočnú stranu pulovra a bočnú stranu rukáva. Čiže pekne si priložiť riadky, riadok s krátkym stĺpikom zošiť. S krátkými stĺpikmi, tam, kde máme dlhé stĺpiky, ideme cez dve. Takže pekne si zošijeme aj rukáv. Čiže pokračujem ďalej s touto nitkou. A zošijeme si rukáv. Pekne si prikladať, aby vám tie riadky neušli. Tu, čo sa týka patentu, tu, kde sme začínali, toto je tá vlastne základná reťazka, tu idem cez obidve očka a tu, kde sme mali vlastne ten krátky stĺpik, beriem iba toto vonkajšie očko. Čiže tu zo základnej reťazky cez dve, tu iba cez jedno vonkajšie očko. Cez dve, cez jedno. No ešte si to spevním, tento kraj. Zašijeme konce.
Čiže bok rukáva máme. Teraz ideme zase zošiť bočnú stranu púlovra. Čiže normálne, len pekne rovnomerne zošijeme, prikladáme si riadky. Takisto, keď prídeme tu, na čo sa týka patentu, tu zase na spodu, tiež cez tu, kde sme začínali, základná reťazka, cez dve očka a tu ideme iba cez to vonkajšie očko. Čiže takisto, ako sme robili na rukáve. Takže pokračujeme ďalej. Keď to budeme mať hotové, prišijeme si aj druhý rukáv rovnakým spôsobom. Takže mám už aj rukávy prišité. Ideme si teraz obháčkovať, ideme si uháčkovať vlastne výstrih. Zoberieme si 6 mm háčik a môžeme začať tu, kde sme zošívali. Tu si nadpojíme priadzu z lícovej strany cez základné očko. Urobíme 8 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A budeme teraz háčkovať do spodu reťazky, ktorú sme si urobili. A urobíme krátky stĺpik do druhého očka od háčika. 1, 2, krátky stĺpik. Do ďalšieho očka takisto krátky stĺpik. To je druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý krátky stĺpik a siedmy krátky stĺpik. Čiže zatiaľ takto máme 7 krátkych stĺpikov. Teraz urobíme pevné očko do krajného krátkeho stĺpika. Tu, vlastne z lícovej strany, pôjde pevné očko. Takisto urobíme pevné očko na vrch krajného dlhého stĺpika. Takto. Teraz si to otočíme. A budeme háčkovať naspäť. Tieto dve pevné očka, čo sme urobili, tie preskočíme a ideme do zadného očka z krátkeho stĺpika, urobíme krátky stĺpik. Čiže tieto dve pevné očka preskočíme a ideme sem. Do zadného očka krátky stĺpik. A taktiež musíme urobiť 7 krátkych stĺpikov. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 a posledný krátky stĺpik zoberieme cez obidve očka. Siedmy krátky stĺpik. Čiže znovu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 krátkych stĺpikov. Jedno reťazkové očko, ktoré slúži len na otočenie. Otočím a znovu urobíme 7 krátkych stĺpikov do zadného očka. Čiže toto reťazkové očko nerátame a ideme do krátkeho stĺpika, do zadného očka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Teraz urobíme pevné očko do boku dlhého stĺpika a pevné očko do vlastne toho riadku s krátkými stĺpikmi. Tu pevné očko. A znovu otočím. Tieto dve pevné očka preskočíme a ideme zase do krátkeho stĺpika, do zadného očka a urobíme zase krátky stĺpik. 1,
2, 3, 4, 5, 6 a posledný krátky stĺpik berieme cez obidve očka. 7. Znovu jedno reťazkové očko, otočíme. Reťazkové očko je len na otočenie a ideme do krátkeho stĺpika, do zadného očka a znovu urobíme 7 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a znovu tu máme vrch, čiže tu sme robili do krátkeho stĺpika. Máme vrch dlhého stĺpika, čiže do toho pôjde pevné očko a takisto pevné očko pôjde aj na bok dlhého stĺpika. Pevné očko. Otočím. Tieto dve pevné očka nerátame a ideme zase krátke stĺpiky do zadných očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a posledný krátky stĺpik cez obidve očka. 7. Jedno reťazkové očko. Otočím a ideme zase naspäť. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A brali sme bok toho dlhého stĺpika a ideme. Pevné očko tu okolo krátkeho stĺpika. Pevné očko, hop. A pevné očko na vrch dlhého stĺpika. Otočím. Znovu. Pevné očka nerátame a ideme do 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 očko berieme cez obidve očka. 7. Reťazkové očko otočím a znovu 7 krátkych stĺpikov do zadného očka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tu sme brali na vrch. Teraz ideme do boku, pevné očko a zase do krátkeho stĺpika, pevné očko. Otočím, pevné očka nerátame, te preskakujeme a znovu ideme 7 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cez obidve očká. Znovu reťazkové očko otočím a ideme naspäť. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a znovu. To sme mali okolo krátkeho a ideme pevné očko na vrch dlhého stĺpika, pevné očko okolo boku dlhého stĺpika. Otočím a ideme. 2 očka preskočím, tie pevné očka a idem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 očko cez obidve očka. Reťazkové očko otočím, ideme naspäť. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A pozor, čiže zatiaľ nám to takto vyzerá. Prišli sme sem a teraz budeme robiť pevné očka do každého očka. Čiže hneď aj tu, ako sme vychádzali ten dlhý stĺpik, čiže tu urobíme pevné očko a pevné očko do ďalšieho očka. Otočím, pevné očka preskočím a ideme. Čiže ďalej budeme pokračovať rovnako. 2, 3, 4, 5, 6. Cez obidve
reťazkové očko, idem naspäť. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a ideme do ďalšieho očka pevné očko, do ďalšieho očka pevné očko. A takto vlastne budeme pokračovať ďalej. Urobíme si vlastne túto časť a znovu, keď pôjdeme sem hore, budeme robiť tu, skade nám vychádza dlhý stĺpik, pôjdeme okolo dlhého stĺpika, navrch dlhého stĺpika, okolo krátkeho stĺpika a tak ďalej a tak ďalej. Nezabudnúť tu dať pevné očko aj do toho priestoru, kde sme to spájali a zase pôjdeme touto zadnou časťou, až prídeme sem na koniec. Takže pokračujeme ďalej rovnakým spôsobom. 1, 2. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania a Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku, Instagrame a aj na Vero. A nezabudnite sa mi pochváliť svojimi kúskami prostredníctvom sociálnych sietí. Už teraz sa teším. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si znovu niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!